Pracovitý ako včielka. Múdry ako sova. Hlúpy ako somár. Drzý ako opica. Prefíkaný ako líška. Chudobný ako kostolná myš. Šťastný ako blcha. Verný ako pes. Vysoký ako žirafa. Smedný ako ťava. Tvrdohlavý ako baran. Pyšný ako pav. Hladný ako vlk. A ktoré prirovnanie sa ti najviac páčilo? Napíš nám do komentára.